schodoch. Ahojte. 6. jún. Snažím sa nezabiť. Prší. Snažím sa tu nikde nešmyknúť. Tak. Jaj, idem po schodoch. Keď mi spadlo mobil, tak som v riti. Prišli sme do Prešova vlakom. Tak sa mi točí hlava. Mám problémy s tlakom, takže... Dobre, už bežím. Aha. Mám trošku šialenú náladu, pretože som mala pár dní, alebo neviem koľko, depresie. Teraz už prechádzam do manie, takže paráda. A podľa mňa som maniodepresívna. Áno, mala som depresiu kvôli jednému kamarátovi, ale keď chceš zabudnúť na jedného muža, nikdy to nepoužij iného muža. Použij radšej 3-4. Takže toto je môj fešák. Takže kde to ideme? Na Nuda pláž. Kde? Na Delňu. Na Delňu. Nuda pláž, čo je za Delňou. Trošku som prešla a som zadýchaná, pretože nemám žiadnu kondičku. Výška 168, váha okolo 100 kg, a možno 98 už, ale mala som už aj 106 kg. Takže mi zdá, že som mala už 105 alebo 106. Myslím, že možno 103 maximálne, neviem. Nie, vtedy, ak som sa vážila u lekára. No. A tie debilné antipsychotika, lekár mi ich nechce vysadiť. A tam sa píše v nežiaducich účinkoch aj priberanie, aj zvýšená chuť do jedla. Čiže ako keby to zavodňovali alebo spomaľovali metabolizmus, alebo čo, ja sa v tom veľmi nevyznám. Takže tak vraj bez tých liekov nedokážem fungovať. Brala som už aspoň 15 liekov dokopy. Stále sa čo stalo, že mi ich vysadili, no. OK. Naposledy, keď sme boli na Nuda pláži, tak bol priateľ naštvaný, že tam boli muži a vraj každý na mňa pozeral, si myslel. Iba muži. Aha, iba muži a ja jediná žena, hej. Mne sa to páčilo, že tam boli iba muži. Keby mohol tam mi dať po riti, priateľ. Jaj, vstúpim do vlaky. OK. Jaj, vtáček tam bol. Áno, dnes som filmovala a som videla na stanicu takého veľkého čierneho chrobáka. Čo, Miláček, vieš, že som na svetlých, so svetlými vlasmi. Áno, na chrobákov so svetlými vlasmi. Nie, na chrobákov, na mužov s modrými očami. Chlpatou hruďou. OK. Ja, zase vstúpim do vlaky. Ideme sa aj vyzliekať na pláži? Áno. Juj. Takže by som nahral to video. Prší vám celé. Vidno. Takže očakávame, že je takéto počasie, že prší, tak nikto nebude na Nuda pláži. Takže, tak. Na YouTube nahoda nemôže byť, takže sa nemôžem ukázať nahá. Poďme sa ukázať nahá, tak sa mi skúšať. Tým, že blokujú kanál, že môžeme ísť na to. Na tvojom kanále sa ukážem nahá. Aký máš kanál? Neviem.
si to stále menil Lukyho videa, či LM kanál, či nevieš už nevieme. Ja som tiež tam mala kedysi, ne? Ten Ahý ostrov a mi to dali preč YouTube. Áno. Jaj, smutné. Ale mi sa zdá, že som tam videla na YouTube videá, kde boli nahí ľudia a to bolo v pohode. Ale už keď sme ukazovali tie videá, že ostatní majú tam také videá, tak sme dostali zdrba, že tam nesmie mať nahotu, čiže ani nie za autorské práva, ale za to, že iní môžu mať nahotu na YouTube a my nie. Takže je to dosť ako zvláštne. No je síce pravda, že keby som bola štíhlejšia, tak skôr by som sa asi ukazovala nahá na iných stránkach. Ale toto teraz točím pre YouTube. Áno, som prasiatko, musí to každý vedieť. Si musíš vybaviť zbrojný preukaz kvôli mne. No však toto. A nikto nedá zbrojný preukaz, lebo som tiež šálený, takže môžem len mlátiť. Sme dvaja šialení. Áno. Dvaja blázni. Áno. OK, takže už sa blížime. Také pekné čierne Audi. Šlo? Pravda? Mne sa najviac páči Jaguar. Konkrétne by som chcela auto červenej farby. Alebo celé ružové. Ale to by asi môj priateľ nešoferoval. Šoferovať neviem. No, Minule som videla na Honda pláž jedného fešáka s modrými očami, ale nemohla som sa k tomu priznať. Čakať.